Popoludnie z BBFM. U nás v štúdiu už sedí Matej Smutný. Maťo, ahoj, vítam ťa tu u nás. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Príjemný, pekný podvečer. Áno, máme štvrtkový podvečer. Maťko, nie si tu prvýkrát, tak v úvode teda iba dodám, že budeme si týkať, sme teda kamaráti, takže bude to v takej uvoľnenej atmosfére. A idem tak rovno z hurta na to. Matej, ja som ťa sem dneska pozval pri príjemnej príležitosti. Ty si vydal svoje debutové CDčko. Ja som vydal debutový album. Debutový album, lebo nosič už tam nejaký bol predtým. Áno, áno, presne tak. Takže toto máme full album, volá sa Aura. Nuž, poďme asi k tomu najpodstatnejšiemu a to je to, že čo by od neho možno, že naši poslucháči mohli čakať takými tvojimi slovami ešte skôr, ako si pustíme nejakú ukážku. No, ja si myslím, že tento album by si mohli obľúbiť poslucháči každej vekovej kategórie, keď to takto poviem. Mm-hmm. Pretože sú tam piesne, ktoré sú naozaj také trošku hlbšie. Myslím textovo hlbšie, aj hudobne hlbšie. A sú tam piesne, ktoré, nechcem tak povedať, ale sú aj také plochejšie. Mm-hmm. Ale to my máme radi. Jednoduchšie, povedzme. Jednoduchšie, áno, áno, my ten pop máme radi. Takže myslím si, že každý by si tam mohol prísť na svoje. Čo konkrétne, tak to ti možno poviem až o nejaký ten mesiac, dva. My si samozrejme aj pustíme neskôr ukážku z tohto albumu. Ty si ho nazval teda, že Aura. Máš nejaké problémy, potrebuješ vyhľadať nejakého liečiteľa? Alebo máš niečo s aurou? Nie, vieš čo, to je taký zaujímavý príbeh, že vlastne, neviem, či posluchači vedia, ale my keď sme vydali EPčko, tak my sme tam použili také zaujímavé symboly, ktoré sami o sebe nedávajú absolútne žiadny zmysel. A boli to povystrihované kúsky z písma, ktorým bolo napísané napríklad Psycho Love alebo Fairy Tale, teda jedna z našich pesničiek. No a potom náš kamarát Robko Bošela, ktorý nám robí videoklipy a ktorý sa teda stará o tie vizuály často u nás. Ahoj, Robko. Ahoj, Robko, pozdravujeme ťa, ďakujeme veľmi pekne. A tak prišiel s tým, že ty vole, veď ono, keď to správne pospájaš, tak máš z toho, že Aura. Mm-hmm. Tak sa môže volať tvoj ďalší album. A ja som nad tým naozaj začal premýšľať, že možno by sme mal, to... Ty si mal vlastne o robotu menej. Áno, áno, nebo už treba vymýšľať. Ale potom som aj tak rozmýšľal nad tým názvom Aura, že vlastne ono to nie je úplne také na zahodenie, pretože aura, aspoň teda podľa Wikipédie, mm-hmm, je aura... A to už niečo znamená. A to už niečo znamená, presne tak. Je to istý druh žiarenia, ktoré vyžaruje každý jeden objekt, uh-huh, vo vesmíre. Povedzme, zatiaľ. Podľa posledných poznatkov, podľa vecov z Oklahomy. Minimálne v známom pozorovateľnom. My sa samozrejme o Maťovej aure, o aure Maťa Smutného porozprávame aj po pesničke. Zostaňte s nami, počúvate Popoludnie z BBFM. Nuž, a my sa počujeme o malú chvíľku. BBFM Rádio. Počúvate BBFM Rádio, našim dnešným hosťom Matej Smutný pri príležitosti debutového albumu, full albumu s názvom Aura. Spomínali sme, Maťo, teda, že tá aura teda podľa Wikipédie, čo je veľmi dôležité a treba to zdôrazniť, je nejaká energia, ktorú vyžaruje každé teleso. Aké sú, ten album vyšiel vlastne, už je to skoro týždeň, takto pred týždňom v piatok, ak sa nemýlim. Ako aura tohto albumu vplývala minimálne na tvoje okolie, aké boli reakcie možno fanúšikov, známych, blízkych, rodiny? Od všetkých týchto ľudí, ktorých si spomenul, som mal len pozitívne reakcie zatiaľ. Teda dúfam a verím tomu, že to bolo úprimné, alebo niekedy sa ti stane, že ti povedia aj tak, vieš, že dobre, dobre. Vieš, ale vieš, vidíš to na tých očiach, že mohol si aj lepšie. Keď si niečo chováš na prsách. Presne tak. Ale nie, akože všetci boli veľmi zlatí, veľmi milí, veľmi nám pomohli. Každý si ten album vypočul, prezdielal, vidím to, ja to vidím aj na tých číslach, že ten album sa počúval naozaj, ako keď si pustíš vinylovú platňu, počúval sa od začiatku do konca. Nebolo to iba, že pustím si túto pesničku, lebo som čítal na Instagrame, že táto pesnička, jasné, je pekná. Alebo nahrával som v nej gitary, tak tu si idem pustiť. Áno, áno, to musím podotknúť, že Radko Oravkin nahrával gitary do niektorých skladieb na tomto albume. Do dvoch, a dokonca jednu si aj vypočujeme. To je tá protekcia, vieš?
Dobre, poďme aj k takému jadru veci, pretože ty si nenahrával ten album len tak nejako hociak, aj to dosť časovo trvalo, teraz nemyslím len ten nahrávací čas, ale od toho momentu, že rozhodol som sa, idem do albumu, až po ten moment, že už mám album v ruke. Celkovo to bola dlhá časová doba, nahrával si to v veľkom množstve, ja neviem ani ako to nazvať, krajín, miest a tak ďalej. Tak kde všade si sa ocitol so svojou aurou? Takto, my sme to tak akože rozdelili spravodlivo, aby nikto nebol ukrátený. Chcel som určite na tomto albume spolupracovať s mojimi producentmi z Kanady a z Malty, s ktorými som robil aj EPčko Van Stories, pretože to bola veľmi dobrá skúsenosť. Tie piesne sú naozaj, že dovolím si veľmi skromne povedať, až nejakého európskeho štandardu, mm-hmm. možno aj nad štandardu. Tak akože neskromne povedzme, ako má to svetovú úroveň. Áno. Ja to môžem povedať. Som to tak. Ja to môžem povedať a od teba by to znelo možno neskromne, ale ja to dodám. Áno, myslím si, že je to naozaj vysoká úroveň, čo robia títo chalani, takže určite som chcel spolupracovať s nimi, lenže na druhej strane som chcel zapojiť do tohto albumu aj živých muzikantov, chalanov z mojej kapely a preto sme sa rozhodli, že využijeme štúdio Lavagans v Bratislave, ktoré takisto ako odvádza vynikajúcu svetovú prácu. A vznikli z toho niektoré piesne, no. A ešte okrem toho som nahrával aj u seba doma jednu pieseň s názvom Sister. Tak o tom si povieme niečo viac o malú chvíľku, pretože zrovna tá skladba, o ktorej hovoríš, sa mňa osobne dotkla asi najviac. Myslím to v tom pozitívnom smere, tak zostaňte s nami aj po pesničke. Matej Smutný, dnes v popoludni z BBFM spoločne s Radom počujeme sa o malú chvíľku. BBFM. Počúvate popoludne z BBFM. Dnes s našim hosťom Matejom Smutným budeme tu spolu ešte do 18. Rozprávame sa o tvojom aktuálnom, novom, čerstvom, ešte teplom albume Aura. A bavili sme sa o tom, kde všade si ho nahrával. Boli tam tvoji producenti z Kanady, z Malty. Aj nejaké živé nástroje si nahrával na Slovensku s muzikantmi živými. Teda, ako nemyslím, že by... Vieš, čo myslím? Rozumieme, ja absolútne rozumiem. Funkčnými. Tak poďme ale ešte späť k tomuto. Tvoju skladbu Sister si povieme o nej niečo neskôr. Aj si ty musel fyzicky vycestovať za týmito nahrávkami, povedzme tá Kanada, Malta, to cestovanie, letenky, lietanie, bol predsa COVID a všetky tieto obštrukcie. Áno, musel som vycestovať. Vlastne ako tie produkcie, tú hudobnú stránku sme riešili s chalami viac menej cez internet, lebo to je viacej easy. Ale nakoniec som aj tak musel tie piesne prísť naspievať. A mám rád, keď môžem spievať za prítomnosti toho producenta, s ktorým som tú skladbu robil, pretože je to úplne niečo iné, ako keby som to nahral sám. Lebo mám tu možnosť aj nahrať niečo sám, lenže nemám tam tých ľudí, ktorí mi povedia, že takto alebo takto. Mm-hmm. Takže áno, cestoval som viackrát na Maltu. Do Kanady som za Jacobom necestoval, mimochodom ešte stále sme sa nestretli za tie 2 roky, čo spolu spolupracujeme. Ale to bude veľká oslava potom. Áno, chystám sa za ním teraz niekedy na jeseň tohto roku sa chystám za ním, tak snáď nám to vyjde. Ale v Kanade napríklad som bol som tam kvôli úplne inej veci, ale tam vznikla pieseň číslo 2, Made in the Clouds. Mm-hmm. Tam som ju napísal, čiže áno, možno aj toto je také nejaké aurické spojenie môjho producenta z Kanady, kanadskej krásnej prírody, mojich pocitov a Magenta Cloud. Máš to tak, že keď píšeš skladby, tak potrebuješ takýto impuls tvorivý, že jednoducho ťa oslovia, že vidíš teraz nejaké z prekladu, asi sa dovtipím, nejaké ružovkasté oblaky a takýto impuls ti dokáže automaticky vyvolať nejakú atmosféru v hlave, podľa ktorej by si chcel niesť skladbu, alebo skôr je to taká retrospektíva, že spomenieš si na to a toto som zažil, mohol by som o tom napísať. Takýto jednoduchý impuls asi veľmi nie. Akože keby som videl iba tie ružové oblaky, tak asi o tom nenapíšem piesničku. Musím povedať, že tá pieseň nie je o tom. Ona nie je o tých ružových oblakoch. Mm-hmm. To som iba tak akože umelecky tam nejakým spôsobom metaforicky zakomponoval. Ale určite potrebujem impulzy zvonku na to, aby ma niečo nadchlo k napísaniu pesničky. Jasné. Ty si na tomto albume ani zďaleka teda nepracoval sám, je za ním veľký tým ľudí, budeme sa aj o nich rozprávať v ďalšom vstupe. Takže po pesničke sme tu opäť s Matejom Smutným, budem tu aj ja, Rado, však samozrejme, kam by sme chodili, sme tu až do 18. Počúvajte nás. Naše Bystrické.
dnešnom popoludní sa rozprávame s Matejom Smutným o jeho debutovom albume Aura. Maťo, ty si v podstate už spomínal, že producent z Kanady, producent z Malty, spomínali sme aj moju maličkosť, hovoril si o svojej kapele, ale ty tam máš aj nejaké zátvorky na tom, na tých názvoch skladby a tam je nejaký feed, bodka, nejaké mená. Kto ešte spolupracoval a prečo si si práve vybral týchto ľudí? Nemôžem určite všetkých ľudí vymenovať, ktorí pracovali na tom albume, ale chcel by som im aspoň možno takouto cestou poďakovať. Je to strašne obrovský tým ľudí. Ja neviem, asi som ich narátal niečo medzi 40 a 50, čo je absolútne že šialené číslo, veľmi nezvyčajné. A sme tu len do 18, takže... Áno, takže to necháme tak, ale oni vedia, o kom hovorím. No a čo sa tých zátvoriek týka, tak rozhodol som sa, že teda by som chcel pracovať aj s nejakými ľuďmi, s ktorými bežne nepracujem a ktorí viem, že tú hudbu majú rovnako radi, alebo minimálne rovnako radi, ako ju mám rád ja. A sú to naozaj, že profesionáli, profici. Jedným z nich je práve môj kanadský producent Jacob Critch, s ktorým som spravil skladbu Friends. Akým spôsobom sa teda aj on podielal? On tam bol teda ako spevák. On tam bol ako spevák, aj ako teda čiastočný producent, aj ako textár. On si vlastne napísal tú svoju časť, ja som si napísal svoju časť, tak, taký klasický feat. Si fanúšikom jeho spevu, alebo bol tam iba taký impuls, že tak starý robíš mi to, no tak poď si zaspievať. Vieš čo, keď som akože ho počul prvýkrát spievať, tak som si povedal, že to nie je dobre, to nie je pre mňa. Ale potom ako čím ďalej, tým viac, on mi napríklad posielal často nápady mojich skladieb, že ako by to on zaspieval a také podobné, proste proces, tak tým ďalej som si hovoril, že to on spieva strašne super, to je strašne dobré, akože je tam ten kanadský, taký ten bieberovský vplyv, určite je to tam cítiť, on je strašne veľký fanúšik Justina Biebera. Tak ako všetci v Kanade nakoniec. Presne tak, ale a určite spieva famózne vynikajúco. Mm-hmm. No a máme tam aj teda nežnú časť nášho obyvateľstva zastúpenú, je tam spevačka Lara Cole, ktorú možno mnohí poznajú práve zo spolupráce s DJom Mayrim. Ako si sa dostal práve k tejto dáme a ako si spokojný vlastne s tým výsledkom? Ja som sa k Laure som sa dostal vlastne na škole, na ktorej som študoval nie tak dávno, som doštudoval na Akadémii umení v Banskej Bystrici, kde ona myslím, že ešte stále študuje muzikálový spev alebo muzikálové herectvo. A neviem, nejako sme si tak sadli ľudsky a aj sme si zo párkrát spolu zaspievali, potom sme spolupracovali práve s tým DJom Mayrim a nakoniec mi napadlo, že ona by vlastne bola vynikajúci človek, ktorý by mohol oživiť ten album. Aká bola reakcia? Zavoláš, čau Laura, ideš na to? No takto, ja som si vyberal medzi... nepoviem konkrétne. Je to dvojsečná zbraň, tak opatrne. Ja som si vyberal medzi jednou akože veľmi, veľmi veľkou slovenskou známou speváčkou a Laurou. A napriek tomu, že tá spolupráca potenciálna s tou slovenskou speváčkou, ktorú nebudem menovať, mohla možno vyniesť nejaké čísla alebo nejakú prestíž. Minimálne pozornosť určite. Pozornosť určite. Tak napriek tomu som si vybral Lauru, lebo určite mi ľudský aj spevácky, aj farebne hlasovo sadla viac. Tak to všetko môžete počuť na novom albume Aura od Mateja Smutného a my sa počujeme ešte po pesničke v záverečnom vstupe, tak zostaňte s nami. BBFM rádio. A sme naspäť, počúvate popoludne z BBFM štvrtkové, takže typicky s Radom a typicky máme teda aj hudobného hostia. Dnes je teda ním Matej Smutný, sme v záverečnom vstupe. Dnes sa tak rozprávame viac menej celý čas o tvojom albume. Je to síce na celú hodinku, ale je sa o čom baviť. Už sme spomínali, aké množstvo ľudí na ňom pracovalo, ako dlho to trvalo, koľko času to zabralo. A ty si dovolil aj takú nejakú, nazvem to, že perličku celého toho albumu, že si jednoducho neurobil len štandard, ktorý sa robí bežne na celom svete, ale urobil si aj nejaký ten nadštandard, minimálne čo sa týka toho zvuku. Tak skús možno aj ty teraz objasniť, aby som nešiel ja do tých vecí odbornejších, lebo už je to možno trošku odbornejšie, že čo si to vlastne vyparatil? Ja som asi tak pred rokom, povedzme, v takomto čase, som sa dostal ku zvukovému formátu alebo k skladbám urobených vo zvukovom formáte Dolby Atmos, Spatial Audio Dolby Atmos. Tam ťa teda aj zastavím.
Čo si pod tým môže človek predstaviť oproti bežnému zvuku, ktorý bežne počuje v slúchadkách, keď si pustí niečo v kvalite Dolby Atmos? Bežný zvuk, respektíve klasický mix skladieb sa robí ešte stále, aj sa ešte samozrejme dlho robiť bude, doľava a doprava. Áno, takzvané stereo. Takzvané stereo, to znamená, že tie jednotlivé nástroje, jednotlivé efekty a všetko toto sa dá rozdeliť na dve strany. Kdežto Dolby Atmos sa dá rozdeliť do oveľa viac strán. Hej? Mm-hmm. Má to viacero možností, môže to byť 12 reproduktorov, môže to byť 16 reproduktorov a podobne. Čiže je to, môžeme to nazvať laicky, že ako 3D zvuk? Mohli by sme to nazvať 3D zvuk. Ja to veľmi rád prirovnávam k tomu, že keď si vypočujem skladbu v Dolby Atmos, tak sa cítim, ako keby som sedel v hudbe. Mm-hmm. Aj keď stojíš? Aj keď stojím, ak aj keď si zavriem oči, tak cítim totiž to tá kapela, ako keby, alebo nie iba kapela, akákoľvek produkcia, ako keby bola okolo teba, nad mm-hmm. tebou, pod tebou, všade, zo všade možne na teba chodia jednotlivé stopy, a pokiaľ sa to urobí dobre, a ja si myslím, že náš album sa urobil dobre v Dolby Atmos, robil to fundovaný Matt Hyde, ktorý pracuje v okrem iného aj v štúdiu Abbey Road v Londýne. Abbey Road v Londýne. O tom si povieme niečo zase na budúce. Matej, čo ťa viedlo vlastne k tomu, že urobiť to takto s takouto nadprácou? Chcel som dať poslucháčom aj túto možnosť, pretože ja viem, že ešte málo ľudí to pozná, málo ľudí ešte málo možnosť sa stretnúť s hudbou v tomto formáte, ale ak niekto tú možnosť má, to znamená, ak má slúchadlá, tak a má napríklad Apple Music, teraz nerobím žiadnu reklamu, Apple Music alebo Tidal Music, tak náš album je jeden z tých albumov, z tých zopár albumov zatiaľ na svete, ktoré sa dajú v tomto formáte vypočuť. Tak si ho určite choďte vypočuť, ak ste fanšmekri do Audi a máte aj takúto možnosť. Dnes tu bol s nami v štúdiu muzikant, hudobník, multi-instrumentalista, môj kamarát Matej Smutný, ďakujem veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie a pozdravujem všetkých poslucháčov rádia BBFM. A poďme aj na tú ukážku, toto je tvoja skladba Magentic Clouds z tvojho nového albumu, takže príjemné počúvanie, tak zostaňte s nami až do konca, sme tu až do 18. Popoludnie z BBFM.